Chcete sa naučiť cvičenie na zvýšenie rozsahu v kolennom kĺbe? Ahojte, moje meno je Matej, som fyzioterapeut a dnes vám ukážem, ako sa dá jednoducho zvýšiť rozsah pohybu v kolene, a to do flexie. Daj sa do pozície na štyroch tak, aby boli tvoje kolená pod bedrovými kĺbmi. Pomaly zosadaj dole smerom k pätám, najviac, ako ti rozsah dovolí. V koncovej pozícii vydrž 1 až 2 sekundy a potom sa vráť späť do východiskovej pozície. Sadni si, opri si chrbát o stenu a vystri obe nohy. Pokrč jednu nohu v kolene a pritiahni rukou k sebe. Vydrž 1 až 2 sekundy a potom nohu pomaly vystri. Snaž sa dosiahnuť čo najväčší rozsah pohybu, koľko ti koleno dovolí. Vylož si nohu na stoličku. Pomaly zosadaj smerom k päte, toľko, koľko ti rozsah dovolí a vydrž v koncovej pozícii 1 až 2 sekundy. Pre lepšiu stabilitu sa môžeš pridržať o operadlo stoličky. Opakuj každé cvičenie 10 až 15 krát. Toto cvičenie pomáha zvýšiť rozsah pohybu do flexie a v určitých prípadoch pomáha aj pri bolesti v oblasti kolenného kĺbu. Nemusíte cvičiť všetky 3 cvičenia, stačí si vybrať jedno, ktoré vám najviac vyhovuje. A ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like, koment alebo odber a vidíme sa pri ďalšom cvičení.